No, kde inde by sme mali urobiť videopozvánku, ak nie na lyžiarskom stredisku na Donovaloch, pretože budúci týždeň nás čaká letná vianočná... Vianočná party v Bosorkej Budatinskej Lehote, kde už sa to stalo tradíciou, že na konci leta si nielen zatancujeme, ale aj zaližujeme. Takže sa vrátim k pozvánke. Nezabudnite sobotu, dátum máš tu. V sobotu sa vidíme Bosorka, Budatinská Lehota. Pokiaľ sa už nevieš dočkať zimy a lyžovania, tak prídi. My tam budeme, ty tam budeš a určite tam bude skvelá párka.